sa pred Žilinskou knižnicou, kde sa dnes uskutoční prezentácia knižnej novinky Spomienky na profesora Bela Lekca. Riaditeľka knižnice Katarína Šušoliaková uvítala prítomných hostí a v krátkosti predstavila osobu Bela Lekca. Na Bela Lekca, profesora slovenčiny a francúzštiny, a je doplnením monografie Život a dielo Štefana a Bela Lekca. Potom slovo prenechala autorovi Jánovi Lekcovi. Vyznačoval sa ako pedagóg, čo už som spomenul, veľkou pamäťou, ale aj úsilím o tvorivosť pedagogickej práce, že texty, napríklad zo slovenskej literatúry, nepreberal z učebníc, ktorí boli vtedy všelijaké a boli veľmi málo, ale tvoril sám. A to si všetko pamätal. Ale každý rok to tomu niečo pridával. Stále to bolo niečo iné, nebolo to opakovanie do predchádzajúceho roka. Autora sme sa spýtali, ako dlho trvalo zozbieranie pamätí. Viete, to nebola len moja práca, ale bola to predovšetkým práca nebojého Jozefa Šamanka. To už je medzi nami, zomrel v roku 1987. On je odo mňa o 22 rokov starší a on z jeho iniciatívy a z iniciatívy úzkeho okruhu spolužiakov jeho začali zbierať tieto spomienky. A ja som sa s nimi skontaktoval, veľmi komplikované, ako som sa s nimi skontaktoval, veľká náhoda, a spolu s ním som potom na tom pracoval. On zomrel a mi povedal ešte predtým, ako zomrel, že vydaj to, Janko, vydaj to niekde. Určite bude to môcť byť aj knižne. No ležalo to u mňa v mojich spisoch, bohužiaľ to sa musím priznať, 20 rokov, až konečne to sa odhodlal, že to dopracujem, dám tú konečnú, finálnu podobu a vydám to knižne. A to sa aj stalo. Vydavateľ nám prezradil, čo ho viedlo k vydaniu tejto knihy. Knihy vydávať sa dá rôznym spôsobom alebo s rôznym prístupom. Isté, že toto nie je vec, ktorá by bola komerčne špeciálne lukratívna. Takže je to knižka, ktorá zapadla do môjho konceptu, proste svedectvo o živote jedného človeka, ktoré možno, že nie je až také pikantné, ale je celkom zaujímavé a poučivé. Často si spomínam na časy našej spolupráce na ministerstve školstva, kde bol môjim vedúcim. Nemal rád náhlivú prácu bez dôkladného uváženia. Ak sa mu predĺžil napochytro vypracovaný elaborát ako návrh, tak mi ho vrátil so žartovnou pozvánkou, že nie sme v podpore veci. Pre MTV Jana Gabajová.